Vítajte v Rozhodole. Dnes sme si s Deliborom pre vás pripravili 4-izbový byt, 2 parkovacími stáťami, pivnicou a vnútroblokom. Tento exkluzívny 4-izbový byt vám ponúka úžasných 152 m2 užitkovej plochy a k tomu až 2 parkovacie miesta v garáži a priestranná pivničná kopka. Nachádza sa na 4. poschodí zo 6 v projekte Rozadol v mestskej časti Ružinov. Vchádzame do vstupnej haly prepojené s priestrannou dennou časťou, obývacou izbou s jedálňou, luxusnou kuchyňou a terasou s krásnym výhľadom. Chodbou z haly sa dostaneme do 3 samostatných izieb, kúpeľne s toaletou a hosťovské toalety. Výhodou tohto bytu je orientácia na 2 svetové strany, čo vám poskytne dostatok denného svetla. Ak sa vám byt páčil, poďte sa na ňo pozrieť. radi si s vami dohodneme obhliadku.